Ďakujem veľmi pekne, vážení prítomní. Hnutie Olano v pondelok rokovalo na ministerstve zdravotníctva s pani ministerkou o podpore nášho poslaneckého klubu pre zákon o stratifikácii nemocníc. A ako iste viete, naše hnutie od začiatku jasne komunikovalo, že reforma nemocničnej siete na Slovensku je nevyhnutná. Avšak už pri kreovaní celého návrhu zákona z dielne ministerstva som opakovane upozorňoval, že v návrhu zákona chýba okrem zadefinovanej geografickej dostupnosti aj časový nárok pacienta na svoju liečbu. Vnímali sme, že reforme nemocníc, tak povediac, chýba jedna noha. A pri schválení predkladaného návrhu zákona by pacientom sa mohlo stať, že by im hrozili zvýšené čakacie lehoty na jednotlivé operácie. Namietali sme, že v procese stratifikácie by poisťovne nemali mať iba práva odzmluvniť poskytovateľa zdravotnej starostlivosti, ale zároveň by mali mať aj povinnosti, na základe ktorých by garantovali svojim pacientom, poistencom dostupnú zdravotnú starostlivosť. Preto som od začiatku naliehal na ministerstvo, aby do zákona zadefinovalo maximálne čakacie lehoty na liečbu jednotlivých ochorení a operácie, ktoré budú stratifikáciou presúvané do nemocníc vyššieho typu. Som rád, že v pondelok pani ministerka definitívne uznala naše argumenty a rozhodla sa vyhovieť naše podmienke a maximálne čakacie lehoty ako nárok pacienta zadefinovať aj do zákona. Nakoľko tento nárok v predkladanom návrhu zákona nie je zakomponovaný, dohodli sme sa, že v spolupráci s ministerstvom zdravotníctva vypracujeme pozmeňovací návrh, ktorým pacientom zadefinujeme ich zákonný nárok na maximálne čakacie lehoty, ktoré určia odborníci na jednotlivé medicínske odbory. A tento návrh následne predložím v druhom čítaní zákona do Národnej rady. Za tejto podmienky ako hnutie podporíme posunutie zákona do druhého čítania. Chcem upozorniť, že vďaka našej práci a vďaka tomu, že ministerstvo bolo ochotné odborné argumenty nášho hnutia akceptovať, pacienti na Slovensku budú mať zákonné právo byť operovaní a liečení na svoje ochorenia určitých maximálnych časových alebo do určitého termínu. Z tohoto aspektu ide o revolučný posun v definovaní nároku pacienta na zdravotnú starostlivosť. Ak tento termín nebude dodržaný, poisťovňa im bude musieť uhradiť liečbu či operáciu aj u nezmluvného partnera, poskytovateľa zdravotnej starostlivosti, alebo hoci aj v inom členskom štáte Európskej únie. Po prijatí tejto našej pripomienky by som chcel apelovať na všetkých poslancov Národnej rady Slovenskej republiky, aby projekt stratifikácie nemocníc ako nevyhnutnú reformu našej nemocničnej siete podporili. Teraz už naozaj nie je dôvod sa obávať dopadov na pacientov. Tí budú mať po novom zabezpečenú kvalitnejšiu liečbu na pracoviskách, ktoré budú mať oveľa lepšie skúsenosti z liečbových ochorenia a ako aj zákonom garantované maximálne čakacie lehoty na realizáciu ich operácií. Zároveň dlhodobo chorí budú mať oveľa lepšie možnosti na liečenie svojich chronických chorôb. Teda pacienti budú mať po novom práva, ktoré v súčasnosti nemajú, a pokiaľ sa bude reforma úspešne realizovať, jednoznačne stúpne aj kvalita poskytovanej zdravotnej starostlivosti. Ministerke zdravotníctva a celému ministerstvu chcem ešte raz poďakovať za prípravu celej reformy, ako aj konštruktívny prístup napriek celým politickým spektrom, odbornú a vecnú diskusiu pre dobro pacientov. Držíme palce, aby pani ministerka bola prvým ministrom vlády Smer, ktorý v rezorte zdravotníctva nebude iba kúriť a svietiť. Milé dámy, vážení páni, ja by som chcel z tohto miesta poďakovať našemu tieňovému ministrovi zdravotníctva Marekovi Krajčímu za to, že vyboxoval tie maximálne čakacie lehoty pre pacienta. To znamená, že pacient
ak toto všetko prejde, už nebude odsúvaný na vedľajšiu kolaj podľa toho, ako sa to či už zdravotným poisťovňam alebo komukoľvek inému páči. Čiže bude mať garantované, že bude musieť byť proste dostať zdravotnú starostlivosť v určitých maximálnych limitoch, ktoré budú nastavené tak, aby to bolo s citom na pacienta. Chcel by som ešte trošku zrekapitulovať, pretože ak si dobre pamätáte, keď prišla téma stratifikácie, hneď v prvom momente práve hnutie OĽaNO skrze nášho tieňového ministra sme prišli do tejto diskusie a povedali sme pozor. Ak sa chceme baviť o stratifikácii, tak len pod jednou podmienkou. A to je, že sa zagarantujú pacientovi maximálne čakacie lehoty. Na toto sme tlačili a naliehali od prvého momentu, pretože sme videli, že toto je to najslabšie miesto celej stratifikácie a pacient by sa mohol dostať na úplne posledné miesto. My sme ho z toho posledného miesta zobrali a dali sme ho na prvé miesto. Vďaka našemu tieňovému ministrovi. Ak vy, novinári, ktorí ste sa tomu venovali, dobre si pamätáte, že ministerstvo to vtedy odmietalo. Nechcelo o tom ani počuť. Boli sme v tom vytrvali a musíme povedať, že sme chceli, aby to bolo zadefinované priamo v zákone. Vyzývali sme k tomu aj pani ministerku a som rád, že napriek tomu, že v úvode to ministerstvo odmietalo, že vďaka tvrdému boju a neústupnosti nášho tieňového ministra zdravotníctva sme dospeli do bodu, že ministerstvo pristúpilo na túto podmienku a je ochotné akceptovať náš pozmeňujúci návrh, ktorý predložíme v októbri pri druhom čítaní, aby boli tieto čakacie lehoty zagarantované. To je aj ako podmienka našej podpory tohto zákona. Žiadame Smer, aby podporil vlastnú ministerku zdravotníctva pri práve tomto koncepte, pri podpore tohto zákona, pretože tento zákon alebo táto koncepcia bola vypracovaná odborníkmi a stotožňujú sa s ňou aj politici naprieč opozíciou. A práve s tou podmienkou, ktorú sme priniesli na stôl a ktorú sme presadili, a to je maximálne čakacie lehoty, táto koncepcia je dobrá. Preto vyzývame Smer, aby podporil vlastnú ministerku zdravotníctva. Musíme si uvedomiť ešte jednu vec, ktorú by som chcel pripomenúť. Smer má zdravotníctvo v rukách už dlhé roky. Ak si pamätáte, predchádzajúce volebné obdobie Smer vládol sám. Na začiatku tohto volebného obdobia opäť mal v rukách rezort zdravotníctva Smer SD. A čo urobil? Priviedol krízového manažera. Po tom, čo vládol sám a spravoval rezort zdravotníctva, musel priniesť krízového manažéra, pretože zdravotníctvo bolo úplne rozbité. A tak, ako povedal aj kolega Krajčí, ministerka Kalavská, ak prejde tento zákon práve s tou našou zmenou, bude prvá ministerka, ktorá urobí pre zdravotníctvo viac ako len kúrenie a svietenie. Takže vidíme, že Smer nevedel doposiaľ nič urobiť v prospech pacientov. Jediné, čo urobil, že dostane pacient pri nástupe do nemocnice v igelitovom vrecku toaletný papier. To je jediná reforma, ktorú priniesol. Ale teraz práve našim pričinením môže pacient konečne sa dostať, bude môcť sa dostať kvalitnejším službám, ale hlavne bude mať ochranu pri čakacích lehotách.